Partner k nám môže vstúpiť prostredníctvom kúpy jedného z 3 partnerských balíkov, a to buď v hodnote 249 eur, 495 eur alebo veľký balík za 995. Ja som sa rozhodol využiť možnosť ísť do toho najväčšieho balíka, pretože v sebe obsahuje najväčšiu zľavu, tak ako môžete aj na tomto obrázku vidieť, tak je tam až 60%. Znamená to, že v maloobchodných cenách dostanete tovar až za viac ako 2500 eur. Takže, jak sa povie, nekúpte to.